V dnešnom videu si povieme 5 mýtov a faktov o bankách. Ak nezaplatím jednu splátku, banka mi vezme dom. Pri predčasnom splatení úveru musíte zaplatiť všetky úroky. Mám známeho v banke, vybaví mi lepšiu ponuku. Na začiatku úveru sa splácajú iba úroky. A najlepšiu úverovú ponuku dostanem tam, kde mám bežný účet. Tak sa poďme pozrieť, kde je teda pravda. Môže vám banka zobrať dom pri nesplácaní úveru? Áno, môže vám banka zobrať dom alebo byt pri nesplácaní úveru, avšak nie je to úplne jednoduché alebo nie je to úplne automatické. Banka v zásade vašu nehnuteľnosť nechce. Banka chce, aby ste svoj úver, svoj záväzok poctivo splácali. Ale ak sa tak nedieje dlhodobo, to znamená niekoľko mesiacov, banka vám začne posielať výzvy. Začne vám posielať výzvy k tomu, aby ste s ňou komunikovali. Pokiaľ sa tak nedieje a vy sa budete hrať na mŕtvého chrobáka a s bankou komunikovať nebudete a bude ďalej bežať ten čas, áno, môže banka pristúpiť k tomu, že vašu nehnuteľnosť dá do dražby. V tom momente, keď vaša nehnuteľnosť už teda ide do dražby, je pomerne neskoro a už je tam celkom malá šanca na to, aby ste to zachránili. Podstatné je, aby ste s bankou komunikovali. Určite sa ale nestane to, že vám banka vezme vašu nehnuteľnosť pri chýbajúcej jednej alebo dvoch splátkach. Vtedy maximálne môžete mať záznam v úverovom registri. Mám v banke známeho, vybaví mi lepšiu ponuku. Toto je bohužiaľ totálny blúd. To, že máte v banke známeho, je fajn, veď treba mať nejaké vzťahy, ale vôbec nič lepšie vám nevybaví. Nemá na to kompetencie, neschvaľuje vašu hypotéku. Váš úver schvaľuje schvaľovateľ niekde v centrále, možno že v Bratislave, ale zamestnanec pobočky nemá absolútne žiaden vplyv na to, aby vám dal nejakú lepšiu ponuku. Len sa nad tým zamyslite. Ak by ste mali známeho na benzínovej pumpe, viete tankovať lacnejšiu naftu? To asi nie. Na začiatku úveru platím iba úroky. Nie je to pravda. Už od prvej splátky splácate ako istinu, tak aj úrok. Iba ich pomer sa časom mení. Najlepšiu ponuku dostanem tam, kde mám účet. Toto absolútne nie je pravda. To, kde máte účet, vôbec nie je podstatné. Podstatné je, akú máte výšku príjmu, aké máte zabezpečenie, akú máte nehnuteľnosť, koľko máte detí, či máte manželku, či ju nemáte, ako dlho pracujete. Ale to, kde máte účet, vôbec nie je podstatné. Banka si vás tak či tak overuje vždy pri podaní novej žiadosti, ako v sociálnej poisťovni, tak v úverovom registri. Pri predčasnom splatení úveru musím zaplatiť všetky úroky. Nie je to pravda. Pri predčasnom splatení úveru splácate len aktuálny zostatok istiny, ktorý máte. Ten si viete veľmi pekne skontrolovať vo svojom internet bankingu. Maximálne, čo zaplatíte, je poplatok za predčasné splatenie úveru, to je 1% zo zostatku aktuálnej istiny.